pomáhali pri budovaní zimného štadióna a tým pádom neodišli do koncentračných táborov, aj bol za to ocenený, aj na ľudovom súde po vojne ho obhájili ako že v podstate pracoval prospech ako a bol aj v tom poslednom období bol predseda Slovenského hokejového zväzu, dokonca aj Slovenského tenisového zväzu, aj aktívne pracoval vo futbale. Čiže tých funkcionárov nebolo veľa a museli, ako som povedal, pracovať vo viacerých pozíciách. V podstate pred vojnou tam pomerne prvá, by som povedal, generácia, ktorá ešte už nehrala bandy hokej, tak končila s hokejom, no ale ostali v hokeji pracovať a mali svoje postavenie a dokázali ako tie skúsenosti, ktoré mali, ako uplatňovať praxi a čo veľmi pomohlo ako rozvoju hokeja, ale mnohé tie veci, ktoré som povedal, sú nielen typické pre hokej, ale aj pre iné športy, aj v iných oblastiach, ako pracovali veľmi schopní ľudia, väčšinou končili vysokoškolské vzdelanie alebo nejakým iným spôsobom sa začali prezentovať a skutočne tá doba ich tak zocelila, preverila, že síce môžeme povedať, že väčšina z nich nestúpila nikdy do komunistickej strany, ale ako aj v období socializmu mali nejakú váhu, pracovali v ústredných a slovenských orgánov v športe, čiže udržali si, dokázali celým tým obdobím demokratickým aj totalitným ako prejsť, čo ako je zaujímavé na nejaký konkrétny výskum, ale hovorí to o ich nielen odborných, ale aj morálnych schopnostiach a prístupe k problematike. Veľmi zaujímavé porovnanie napríklad kultúra šport. Šport je silný tým, že má jasné pravidlá na Slovensku, v Maďarsku, na Islande, ktoré buď rešpektujete, alebo nerešpektujete. Ak nerešpektujete, tak rozhodca vás pošle niekde preč, alebo vás potrestá. Bolo to vidieť aj, môžeme sa s tou kultúrou v mnohých veciach porovnávať, že kým športovci boli aj počas sovietskeho štátu odolnejší, kultúrni pracovníci nemali takéto prísne pravidlá, a podľahli tej dobe, čiže ako písali, maľovali a v podstate výrazným spôsobom propagovali ten režim, kým u športovcov bolo tak, že asi tá najväčšia ten prejav bol, že hajlovali pri začiatkoch zápasov. Čiže ako ten šport skutočne je taký fenomén, ktorý ako môže nejakým spôsobom zvládnuť aj tie najdôležitejšie obdobia, ktoré tá doba môže priniesť a ktoré môže